Európska únia pre mňa znamená slobodu. Volám sa Zuzana Hozlárová. Rozhodla som sa, že sa budem aktivizovať a hovoriť o Európskej únii práve kvôli tomu, že viem, že veľmi málo ľudí vôbec vie, čo pre nás Európska únia robí a prečo by sme mali voliť v európskych voľbách. Nielen na Slovensku máme problém s povedomím o Európskej únii. Moji priatelia a priateľky z celej Európskej únie rozprávajú takisto o dôležitosti, angažovaní sa a využívam práve sociálne siete, alebo teda hlavne Instagram, kde hovorím o tom, prečo im mladí ľudia mali ísť voliť. Medzi najväčšie problémy, ktorým som čelila na tejto ceste, je ten fakt, že som si uvedomila, že nielen mladí ľudia, alebo teda staršie generácie nevedia o tom, ako funguje Európska únia a čo pre nás robí, ale sú to aj naši politici a političky, ktorí netušia, čo vlastne tá Európska únia je. A to je podľa mňa veľmi smutné, pretože my nie sme len súčasťou Slovenskej republiky, my sme súčasťou aj Európskej únie a to by sme si mali vážiť a mali by sme o tom viac hovoriť. Medzi takú najväčšiu mylnú predstavu, ktorú môžu mať mladí ľudia Európskej únie, a teda nielen mladí ľudia, ale aj všeobecne na Slovensku, bude asi ten hoax, ktorý tu je šírený našimi vládnymi predstaviteľmi, že Európska únia je nejaký diktát z Bruselu, kde nám hovoria, čo by sme mali ako robiť. Pričom opak je presne pravdou. V Bruseli by nemohli urobiť nič bez toho, aby sme s tým súhlasili aj my, keďže máme samozrejme právo veta a tam, kde povieme, že nesúhlasíme, tak to sa jednoducho nestane. Mladí ľudia by mali ísť v eurovoľbách voliť, pretože pri voľbách rozhodujeme o budúcnosti. A keďže tú budúcnosť si formujeme spoločne a robíme ju aj pre nás, pre našu budúcnosť, keď budeme v pracovnom trhu, keď budeme odvádzať dane, keď budeme zbierať na naše dôchodky, tak aby sme vedeli vlastne, akú budúcnosť si spoločne budujeme. A práve preto by sme mali ísť voliť.